Historických hradov a zrúcanín je na Slovensku veľa. Stredoveká strážna väža zostala iba jedna. Živánska väža sa nachádza pri Jedľových Kostoľanoch, strážkyni dôležitej obchodnej cesty, ale hrozí pád. Dobrovoľníci zo Združenia na záchranu hradov z Nitry chcú viac ako 20-metrovej veži vrátiť život. Na záchrancov čakala dlhých 300 rokov. Uvažuje sa o 4 alebo dokonca o 5 podlažiach, samozrejme bola zastrešená. V tom vlastne základe mala takmer 3-metrovú hrúbku. K veži sa museli doslova prerúbať, potom vyniesli lešenie, aby sa k najohrozenejším miestam na strážkyni vôbec dostali. Cieľom tohto workshopu je zachrániť a staticky zabezpečiť strielne, ktoré sú zachovalé. Ja pripravujem chalanom skaly na murovanie. Môžu to byť také, čo tu boli, ale aj také, čo popadali z tej veže. Skaly sa vrátia späť do múrov. Odborníci sa s nimi budú hrať ako so stavebnicou. Jeden kameň aj 5 razy otočí človek, aby to zapadlo. Živánska väža strážila túto pôvodne stredovekú cestu. Už pred 700 rokmi po nej jazdili obchodné karavány so zlatom. Bolo na niekoľko kilometrov vidieť do tejto doliny na všetky strany, takže nedalo sa uniknúť pozornosti strážcov. Vznik Živánskej väže odhadujú odborníci na koniec 14. storočia. Ak však novodobé výskumy potvrdia, že je o 100 rokov staršia, jej význam sa ešte zvýši. Monika Jelušová, televízia Markíza.